Hej, zdravím vás u ďalšieho dielu na hru Far Cry 3. A pokračujeme. No a ideme za Bokvičkom Bakom. Jak ho pán Jason nazval. Pretože drží Kejta. Alebo jak sa volá ten typeček. Nášho proste kamoša jedného. To Kate. Hokej Bukvička Bak chce tú kulu, ktorú chcela aj Citra. Takže splníme rovno dve questy, pretože ty vole. Citra po nás chce kudlu, tento kokot po nás chce kudlu. A ja viem, jak to dopadne, takže... Jo. Ja viem, jak dopadne... to, že mu prinesieme tú kudlu. No, nebudem vám to spoilovať, ale dopadne to docela pohodia. Takže super. Dneska si asi toto pretáčam posledný pár, neviem. Uvidím. To je zelený list, ten si berem. Aby som si mohol vytvoriť dve. Tieto lekárni čonzy. Tečení. Nice. Pozdravíš na maximum, yes. Nice. Čo? Ja tu máme... čo to tu máme? Ožidal, tu je obrnený týpek, tam nejdem. Tam nejdem, sorry. XD? Nice. Ono by to bolo v pohode, je tu len jeden obrnenec, takže... Čit. A vyliečíme sa. Nice. Oh shit, poď. Jo, počka, tu sú dvaja.
Na čo mu je to brnenie? Je to tam? Wow. Idem si dokúpiť brnenie. Idem si dokúpiť muníciu. Muníciu máme dve až dovednostné body. Takže to je nice. Tešnicajs. Asi nikajúci ukoščalba. Sa tam dostanem. Jo, tá ďal to dobre. Je to v pohode. Máme truhlu. Dobre. Unice doplniť. Tak, niečo predať. Jo. Rýchlo prodať. S116. Tak. Hej. Dobre. Ja som to našťastie bez poplachu, pretože tuto to sa ešte blbo vymyslené, pretože tuto máte hneď ten poplach. Takže docela nice. Dobre, ale ideme teraz získať ten ony, tú kudlu. Nie kundu, ale kundu, ej. Keby ste si vy namýšľali, vy uchyláci. Opak! No! Vlastne tou kundou si získame aj citrininu kundu, ale tak to mám jedno. Pretože citrininu kundu moc nepotrebujem. Je moc chopatá. Na mňa. Hra! Ja poznám, jak chopatá do piče. Dobre. Zberiem si člun. Zadám ho rýchlejšie. Samozrejme. Oh shit, to tu nie je nič, on tu je. Tu je pojebalý vodný skúter. Za mňa robíš kundu už. Vodný skúter, jasné. Vyčkajte na připojení k serveru Far Cry 3. Ešte to není, jak vo Far Cry 4. Ešte to nie jak vo Far Cry 4, že takto si musíte ísť takto to vyrobiť v tímhle VSCčku, ty vole VSCčku máte proste len vypnúť a tímhle mape, keď si dáte M-ko, tak ty vole, alebo tapku, ja neviem, ja si to tam už nepamätám, ale proste keď si dáte tú mapu, tak si to tam môžete prepnúť na vytváranie tých vecí a tak. Nice. Dobre. A keďže ma už videli. Au. Dobre, tak toto. Som docela dojebal. Sice tam už boli poslední traja, ale. Počka, čo? Si robíš za mňa piču. Čaká, ja som bol na tom skútri. No to mám jedno už. Nebudem sa preňho vracať, ne? Preto pojebaného skútráka. Preto SCOTA. Nie Fred Skúta, ale ty vole Skúta. To by mal jeden čurák. Nice. Pre ten dostal headu. Dobre. Ja tu znepoviem to pištolkou, si robí za mňa piču. Nie, tak nepobijem. Ah.
tak. No tak, chlapče. I kukni. Jasné. No. A nemáš za čo? A ja to musím obísť, pretože ty vole... Ne, mňa to nemôže pustiť. Normálne. Haha. Ja to jebem. Ja tu bezničku jebem. Ja ho píchám normálne. Jo, tu sem. OK. Dobre. Tak. Nice. Ty veš, jak to za ťa bolo len tráť a zase ťa hovoríš, že jsi v kuse do piče. Jo, dobré, všetky poplachy sú dole. Ja nemám ani jeden náboj do pištolky z Rainbow Fiču, tak teraz budem sedieť Rambo style. Rambo style. To je fakt, tento kokot nezistil, že som tu. Dobre. Nice. Ešte tam je. Ne, prebíjač. Oh, fuck. Ahahaha, to je taký kokot. Dobre, čo tu máš všetko? Mhm. No to si za mňa až prdel. Ne, to si za mňa robíš piču, že? Nastražená bomba pod kompom. To kebyže mám ja, tak som v piči. Oni. O. Potrebujem oxygen. Give me. Give me this oxygen. Dobre. Snad tu nebudú týpci, ne? Prečo to zatváraš, vole? Čo? Daj ho to. Voda! Jo, dobre, daj ho to. Otvor to, Jamesne. No tak! Ty ma ďalší príval vodky. Ja už som sa dneska ožral dosť. Čo? To je aj týpek jeden. Cipni. Dobre, poď. Oxygen. Gimme. Tak, nice.
Sem dole. Nice oxygen, give me. Bude sa hodiť. Jo, a preničíme toto okno. Tým sa dostaneme von. Ty vole, presne akurát, keď my z tej lodi vyjdeme, tak keď Jason z tej lodi vyjde, tak akurát vybuchne. Však prečo ne? Ty vole, si robíš piču. Jaderný výbuch zatiaľ bol, čo sme my boli pod vodou. Ty vole, ten ma normálne vydiera. Normálne, on normálne ma vydiera. O, máme tu hneď nejakú tú onu. O, nejaký ten oný outpost, tak na ňoho idem rýchlo. Jo, máme toto, tak vyžené nabíjení. Hehe. Dobre. Dobre. Tak nič. Cipni. To je všetko? Nice. Nice, nice. Dobre, ja. Ja som... Nie stealth master, skoro som dodal síce stealth, ale... Dobre ja. Fakt dobre ja. Sa chválim sám. Som taký egoista malý. Dobre. Pozbieram ešte nejaké tie bedničky. Nice. Idem vo vnútra. Samozrejme zoberiem túto paveťovku. Bedničočku. Máme 2500, tak ja si doplním muníciu nejakú tu. Tak nice a predám niečo. Rýchlo prodať, 99, dobre. Dobre. No a po blízku nemáme asi už nič. Jo, tu je ďalší hlavný quest. Docela blízko. Že by som sa zandal dneska? Neviem. Neviem, koľko natáčam, takže... Poď si ho nechcem zamdávať už dneska. Tá v tomto partu. Je čo, dobrý ľudia? Nie. Dám to na budúci diel. Majte sa. Čaute.